Veď hej, nehovorím. Lyžuješ extraordinárne, ale na týchto historických telemarkoch by si to zajtra na svahu nedala. Alebo? No veď tipni si. A k tomu hovorím vysoká peta. V klube Nike vám každý deň vrátime až 10 eur. Peťa je víťazenie. Zábava vždy po ruke? Áno, s rýchlym internetom a jedinečnou svantelkou to roztočíte všade. Teraz aj so zľavou 4 eurá mesačne. Prejdite k nám a plaťte menej. Svan. Príjemný sobotnejší podvečer prajem všetkým hádzanárskym priaznivcom a fanúšikom v Nike Handball Extralige je pred nami. Predposledné kolo základnej časti, potom sa začne už play-off. My budeme o malú chvíľočku svedkami duelu domácej šale, a teda 9. celku aktuálnej tabulky s 5. Hlohovcom. Hlohovec je 5. iba o skóre za 4. bratislavským ŠKP, ktorý dnes čaká náročná úloha na palubovke HK Košice. K tomu si ešte niečo povieme. A poďme si predstaviť aktérov tohto duelu. Najprv hosťujúci Hlohovec. S dvojkou nastúpi Vladimír Cvičela. Trojku bude mať Lukáš Pechy a teraz pôjde asi hymna. Tak sa odmlčím. Dozneli tóny slovenskej hymny. Poďme teda ešte raz na súpisku Sporty. Hlohovec s dvojkou nastúpi Vladimír Cvičela, trojku bude mať Lukáš Pechy. Štvorku Mikola Melník, jedenástku Jakub Antala, štrnástku Michal Holdoš, pätnástku Lukáš Rakús, 21-ku Michal Palonci, 24-ku Marcel Macek, 26-ku Adam Antala, 41-ku Samuel Mažar, 50-ku Denis Šatúra, 67-ku Lukáš Ľuba, 83-ku Marcel Baran, 87-ku Gabriel Pap, 96-ku Lukáš Gálik, 98-ku Patrik Pauk. Trénerom je Peter Dudáš. Domáca šala nastúpi v takom troška skromnejšom zložení oproti Hlohovcu. Jednotku bude mať Simon Cerovský, peťku Martin Lúžica, šestku Samuel Demčák, osmičku Šimon Michnevič, desiatku Filip Bleho, jedenástku Patrik Moravec, dvanástku Stanislav Sobka, trinástku Štepan Souček, pätnástku Daniel Magdolen, devätnástku Tomáš Bogár, 23-ku Martin Lenart a 55-ku Marian Perce. Trénerom je Štefan Kelemen. Toto stretnutie povedie rozhodcovská dvojica páni Patrik Papaj a Maroš Naď. Delegátom bude pán Peter Dvorský. Všetkých sme si teda predstavili. Pozeráme sa na Lukáša Gálika, ktorý chýbal Hlohovčanom v dohrávke, nedelnejšej dohrávke v Prešove. Myslím, že to bolo 18. kolo. Hlohovec prišiel do Prešova bez svojich opôr.
ale tie už teraz figurujú na súpiske. Ako Lukáš Pechy, tak aj najlepší kanonier priebežnej tabulky strelcov Mikola Melník. Rovnako tak vidíme už aj Michala Holdoša, ten chýbal viacero zápasov svojmu tímu. Chytil sa Lukáš Rakús, ten hral v Prešove, bol ťahúňom, jeho góly z diaľky naozaj boli veľmi potrebné, ale na druhej strane viacero mladíkov Hlohovca sa predviedlo vo veľmi dobrom svetle proti veľkému favoritovi. Taktiež na súpiske už aj teda Lukáš Gálik, Gabriel Papp. Takže Hlohovec naozaj má z čoho vyberať, je aj favoritom tohto duelu. Spomínala som, že v tabulke patrí Sporte aktuálne 5. priečka, keďže sa odrátavali body za víťazstva nad košickými Crows, ktorí vlastne uprostred sezóny odstúpili zo súťaže. Troška nám to aj rozhádzalo tabuľku, bol tam chvíľočku zmetok. Vo výhode v úvodzovkách boli týmy, ako napríklad Bojnice, keď som sa rozprávala s Andym Petrom, ktorý hovoril, nám to neurobilo nič, pretože my sme s Crows prehrali a teda nám sa nič nemuselo odrátavať, ale Hlohovec bol jedným z tímov, podobne ako Modra, ktorým sa teda body odratávali a tie im práve chýbali. V každom prípade Hlohovec dnes chce naplno bodovať na palubovke Šale, ktorá, spomínala som, že jej zostava je podstatne skromnejšia, ale o to odhodlanejšia v jej strede. Niekoľko mimoriadne talentovaných mladých hráčov. Tomáš Bogár aktuálne figuruje aj v nominácii trénera Kukučku na Belgičanov. Čaká nás teda kvalifikácia, prvá fáza kvalifikácie o postup na majstrovstvá sveta. V tej druhej sme sa mali stretnúť s Rusmi za predpokladu, že zdoláme Belgičanov, ale keďže Rusi aj Bielorusi sú na základe toho, čo sa deje dnes vo svete, vylúčení zo všetkých súťaží, tak v prípade, ak zdoláme Belgicko v oboch stretnutiach a budeme mať teda lepšie skóre z tohto dvojzápasu, ktorý nás čaká už o týždeň, tak by sme mohli postúpiť takto hladko na svetový šampionát. Venujme sa už hre pri lopte Šalania v modrých dresoch. Lukáš Gálik, veľká opora Hlohovca v aktuálnej sezóne, neskutočne chytá. Tento brankár, troška rozháraný úvod. Vidíme pri lopte Mikolu Melníka, jedného z top kanonierov Nike Handball Extraligy. V pivote už Adam Antala, ktorý zvykne do útoku chodiť do pivota, v obrane už potom strieda Lukáš Raku. Spomínala som, že sa vynikajúco rozhádzal, dá sa povedať. Aj teraz otvára skóre tohto duelu Lukáš Rakús. Veľmi dobre mu to páli z diaľky, mal zdravotné problémy. Trápil sa zo zranením, fantastický Gálik, lenže to bol faul. Lukáš Rakús napomínaný žltou kartou a to by mal byť 7-metrový hod za faul na Štepána Součka. Áno, pri lopte už Šimon Michnevič, tradičný šalianský exekútor 7-metrových hodov, rovnako tak patrí aj on k top kanonierom, jeden z tých najskúsenejších, ktorí zostali Štefanovi Kelemenovi k dispozícii. Ani teraz sa nemýlil Šimon Michnevič, vyrovnáva zo sedmičky, ktorú vybojoval Štefan Souček, stav na 1-1. Šala zatiaľ príliš nevysúva obranu, aj keď vidíme tam, že Tomáš Bogár si dáva veľký pozor práve na Mikolu Melníka. Teraz prebral Michala Holdoša a dvojica šalianských brániacich hráčov spoločne so Štepanom Součkom aj Daniel Magdolen, prešovský odchovanec, ktorého študijné povinnosti zaviali na západ Slovenska. A opäť Lukáš Rakús, tomu sa z diaľky dári. Sporta vedie 2-1. Šala je práve tým celkom na 9. priečke a teda pod čiarou. Stráca na 8 modru 3 body.
Modrá dnes hostí Považskú Bystricu a teda aktuálne tretí celok tabulky, ktorý stráca na druhý HK Košice. Dva body HK Košice dnes hrajú doma ze ŠKP Bratislava. Ďalší náročný super. Troška si nerozumejú hráči Šale. V rozohrávke už je tu signalizácia pasívnej hry a strela. Tomáša Bogára bola zblokovaná. Nádherná prihrávka dopredu rýchlonohému Lukášovi Pechimu, ktorý taktiež figuruje v nominácii na Belgičanov. Ľavý reprezentačný krídelník, ktorý po prihádzanej veľmi dlho hrával aj futbal. Teraz mu nevyšla jeho typická akcia vysunúť medzi 1-2, vypichnúť loptu smerujúcu do krídla, no a trestal samozrejme túto chybu Tomáš Bogár. To bola veľmi pekná akcia. Lukáš Pechy takto vysúva, zvykne získať loptu aj sám do rýchloho protiútoku, ale Šalania si prihrávali presne, tak ako viazla predtým tá spolupráca spojok. A tie prihrávky, povedzme si, v úvode zápasu je to typické pre každý tým. Neboli boh vie čo, smerovali kade tade aj okolo nôh, tak tento raz to zvládli hráči domáceho týmu. Perfektne Mikola Melník snažil sa uvoľniť Adama Antalu a Magdolen získava loptu. Šimon Michnevič v rýchlom protiútoku nedal šancu Gálikovi. Je vyrovnané 3-3. Druhý gól Šimona Michneviča, ktorý si otvoril strelecký účet zo sedmičky. Táto strela presná nebola. V bráne domácich Simon Cerovský posiela z Martina, ktorý sa tiež ukazuje vo veľmi dobrom svetle spoločne s domácim Stanislavom Sobkom. No a Hlohovec má k dispozícii až trojicu. Dovolím si tvrdiť veľmi kvalitných gólmanov, okrem Lukáša Gálika. Sú tam ešte Lukáš Ľuba a Denis Šatura. Tréner Dudáš sa môže spoľahnúť na túto trojicu. Denis Šatura dostal príležitosť v druhom polčase v Prešove v nedeľu. Krásne. Bogár. Michal Holdoš. Na raku sa môže ísť sám. Fantasticky Cerovský. Tak to bola brankárska paráda. Tak to dokázal zneškodniť Rakúsov pokus zo šestky vo vyloženej streleckej príležitosti. Šala vedie 4-3, potom ako Lukáš Rakús svoj tretí pokus v dnešnom zápase nepremenil. Z diaľky mu to ide zjavne lepšie. Tam sa cíti isto, ak sa mu nedostane brániaci hráč na ruku. Lukáš Rakús sa nezvykne mýliť. Souček. Krásna zadovka do pivota. Tam bol faul. Cvičel a potiahol Martina Lužicu. A môže byť rád, že je to v úvodzovkách len žltá karta. 7-metrový hod a zrejme opäť Šimon Michnevič, áno, bude exekútorom. Pozrime sa ešte raz. Nádherná zadovka Součka. A poriadne si tam pritiahol Lužicu. Cvičela technicky opäť Šimon Michnevič, jeho druhá. Premenená sedmička v dnešnom stretnutí posúva domácich do dvojgolového vedenia. Na začiatku 8. minúty. Výborne vysúva aj Magdolen a teraz získal ďalšiu loptu. Aktívna obrana Šale, rúti sa na Gálika. Štepan Souček, talentovaný český hádzanár. A 19-ročný krásne Adam Antala spracoval veľmi ťažkú loptu. Pozične vynikajúco hrajúci pivot. Adam Antala už šprintoval na striedačku do obrany, tak to bola paráda. Čo si dovolil Magdolen? Obišiel tam dvoch Lohovčanov, vybojoval sedmičku a ešte aj presilovku pre domácich, pretože Lukáš Rakús dostáva dvojminútový trest. Tentoraz Tomáš Bogár proti Lukášovi Gálikovi. Pekne si ho roztancoval a počkal si na jeho pohyb.
Tretia šalianská premenená sedmička. Tentoraz bol exekútorom Tomáš Bogár. Dve predošlé premenil Šimon Michnevič. Hlohovec má navyše vylúčeného hráča. A to znamená, že po príchode Jakuba Antalu, Adamov brat, majú teraz Hlohovčania prázdnu bránu a vedia, že si nemôžu dovoliť zbytočnú stratu lopty. Jakub Antala si krásne obišiel braniaceho Magdolena, ešte aj skóruje. Hneď po svojom príchode na palubovku. Tak to bola parádička. Mal tam ale dostatok priestoru, tento záber to jasne ukazuje. Krásne si dokázal obísť braniaceho Daniela Magdolena. Veľmi dôležitý gól pre Hlohovec, ktorý ešte minútku bude hrať o jedného hráča menej, najmä teraz v obrane, je to citeľné, je tam veľa priestoru, ktorý využíva Šimon Michnevič, tak to bol krásny signál. Obrana hosťujúceho tímu nemala šancu, opäť trojgólové vedenie šale. Tam bola nádherná clona Lužicu a ako náhle sa začala ním obrana zaoberať, vznikol obrovský priestor, kde si doslova vletel Šimon Michnevič. V prípade, že by mu niekto chytil streleckú ruku, tak by bola s istotou sedmička a možno aj dvojminútový trest. Mikola Melník vybojoval 7-metrový hod. Prvá sedmička, ktorú budú hádzať Hlohovčania. V dnešnom stretnutí krásne si dokázal vleteť medzi troch hráčov Mikola Melník a sám bude exekútorom. Našiel to okolo hlavy Simonovi Terovskému, nedal mu šancu. Mikola Melník si otvára. Strelecký účet v dnešnom stretnutí znižuje z pohľadu Hlohovca na 6-8, no a už len sekundičky zostávajú do príchodu vylúčeného hráča Lukáša Rakúsa. Potrebuje si zaviazať šnúrku Mikola Melník, ktorý dokázal zblokovať túto strelu. Takže ešte chvíľočku rozhodcovia nechajú zastavený čas, nádherný blok spoločne s Michalom Holdošom. No a teraz zostal aj nejaký ten lep na palubovke. Už sa o to postarali hráči oboch tímov. V každom prípade Hlohovec je už v plnom počte s 24. Do brany nabehol Marcel Macek, napriek tomu dokázal Tomáš Bogár skórovať. Na konte má štvrtý gól. Začala sa nám 11. minúta, šala vedie 9-6. Na pravej spojke zostal Jakub Antala. Na strede Mikola Melník, krásna lajna. Až na cvičelu, ale tomu rozhodcovia pískajú prešla. A to znamená, že tento gol platiť nebude. Tak to je obrovská škoda, lebo to bola veľmi pekná akcia. Daniel Magdolen opäť naznačil spoluprácu s pivotom Lúžicom. Šikovní, talentovaní hráči tvoria jadro šalianského tímu. A napriek tomu, že figurujú na 9. mieste, je to obrovská devíza, že takíto mladí hráči môžu hrávať celé zápasy v najvyššej súťaži a herne rásť. Teraz Lúžica prepálil z pivota bránu z vyloženej streleckej príležitosti. Krásne sa Holdoš dokázal zbaviť vracajúceho sa Lužicu a Lukáš Pechy nepochodil z očí voči Cerovskému. Tento doslova bokom vyrazil tú strelu. Chyta celým telom Simon Cerovský. Faul. Pískajú rozhodcovia na prenikajúceho Magdolena. Nebol to bohviaký úhol, napriek tomu, že sa krásne Pechy vyklonil, tak Cerovský si ho počkal a doslova vybodičkoval jeho pokus. Navyše treba pochváliť aj brániacich hráčov za to, že neustále striehnú po odrazenej lopte a prakticky okamžite mohli založiť. Rýchly protiútok, teraz prebehol cez brankovisko. Štepan Souček, rozhodcovia pískajú prešľap. A ešte tak oka toto dosť urobil. Myslím, že si to uvedomil až následne. Mikola Melník nádherne sám. Toto bolo krásne solo. Tam poťahovaný z adrese zo všetkých strán. Magdolen, Souček.
To bude útočný faul, presne tak. Hlohovčania to stihli. Výborná obrana. A musí sa rozohrať z miesta priestupku, takže Lukáš Pechy si nebude môcť dať ľahký gólik. No a Hlohovec môže z tohto útoku sietiť kontaktný gól, prehráva dvojgólovým rozdielom v 13. minúte. Nikola Melník, Jakub Antala a perfektný Šimon Michnevič, ktorý si vyčíhal tú prihrávku, to, čo som spomínala na druhej strane. Že robieva Lukáš Pechy, tak teraz to presne do detailu urobil aj Michnevič. Adam Antala vybojoval 7-metrový hod. Perfektne dokáže znížiť ťažisko. Nemal problém otočiť Tomáša Bogára. Opäť Mikola Melník. A opäť úspešný. Druhá premenená sedmička z ruky tohto hráča, ktorý pôsobil v uplynulej sezóne ešte práve v Šali. Veľká posila Sporty Hlohovec. 31-ročná ukrajinská spojka. Zahrá aj na krídle. No tak to bola paráda, škoda, ale že nepresne tá zadovka. Daniela Magdolena skončila v aute. Toto keby vyšlo, tak by to bolo naozaj mimoriadne efektné. Holdoš vypálil zo zeme a urobil dobre. Ďalší skúsený hráč, Michal Holdoš. Odchovanec Bojníc. Ďalšia sedmička. Vybojovali ju Martin Lužica. Po krásnej prihrávke Součka, to bola paráda. Veľmi sebavedomo pôsobia šalianskí hráči. Zmena v bráne, prichádza Lukáš Ľuba na sedmičku. Gól z diaľky z ruky Michala Holdoša. Tomáš Bogár opäť. A opäť úspešný. Tomáš Bogár spoločne so Šimonom Michnevičom majú na konte po dve premenené sedmičky. Rovnako tak je na tom aj Mikola Melník z Hlohovca. A Lukáš Rakús je späť na ľavej spojke. Šala si stále udržiava dvojgólový náskok. Do rozohrávky sa už zapojil aj Lukáš Pechy. Krídlo, no až teraz sa hráči zbadali a to už nemal Lukáš Pechy takú výhodnú pozíciu. Tá lopta tam mohla ísť skôr. Už to potom stíhal Marian Perce takým príkrokom. No a Filip Bleho zostáva aj v útoku. Teraz pri lopte. Ubránený Marcelom Macekom. Bogár takmer prekvapil Lukáša Gálika, ten však veľmi obetavo zachránil túto situáciu. A to musí byť sedmička. Nie, alebo prerážka. Tak čo to bude? Dvojminútový trest pre Martina Lužicu. A útočný faul. Martin Lužica dostáva dvojku, takže Hlohovec bude hrať presilovku. Napriek tomu... No, asi tam Martin Lužica niečo rozhodcovi povedal. Útočný faul. Teda zostáva v platnosti a pri lopte domáca Šala, ktorá bude hrať teraz v oslabení. Magdolen, zblokovaná strela. Sekundičky ubiehajú. Z
trestu Martina Lúžicu. Marian Perce zostáva. Na krídle Moravec prenášal loptu na opačnú stranu. To mala byť prekvapivá strela, ale Gálika neprekvapila. Ale ani táto strela Lukáša Rakúsa Simona Cerovského. Pekný zákrok. Bol tam samozrejme aj faul. Hlohovec zostáva pri lopte. Stále prehráva dvojgólovým rozdielom. A teraz už Rakús pri svojej typickej strele z diaľky striela kontaktný gól. A využíva tak početnú výhodu Hlohovca. No a Šala hrá o piatich v útoku. Nevolí teda hru bez brankára. Je to samozrejme veľmi náročné. Samuel Demčák so šestkou na palubovke. Už je Lúžica späť. Jeho trest vypršal a teda Šalania už môžu hrať v plnom počte. Aj s brankárom, ale aj so svojím pivotom. Bola ťažká prihrávka. Až štvorica Hlohovčanov si strážila Martina Lúžicu. Krásna strela Samuela Demčáka, ktorý opäť posiela domácich do dvojgolového vedenia. Rakús na Melníka a ten zastavený. Samuel Demčák je odchovancom Tatrana Prešov. 2003 ročník, má len 18 rokov. Pauzoval pre vážne zranenie kolena, no ale postupne už sa vracia do svojho tempa mládežnícky reprezentant Slovenska. V službách Šale faul na prenikajúceho Lukáša Rakúsa. Marcel Macek zostáva v pivote a je tu oddychový čas, ktorý si berie tréner Hlohovca Peter Dudaš. Tiež bývalý vynikajúci pivot, reprezentant. My zatiaľ môžeme využiť tento momentík, aby sme sa pozreli, ako sa darí zvyšným tímom v dnešnom 21. kole. HK Košice v 18. minúte vedie nad ŠKP Bratislava 9-4. Modra vedie v 18. minúte nad Považskou Bystricou 7-6. Nové Zámky nad Topolčanmi v 17. minúte 7-4. Šala Hlohovec 12-10. Záhoráci vedú nad Bojnicami v 18. minúte 8-6. Takýto je priebežný stav na zvyšných štyroch palubovkách, keďže zostalo nám len 5 dvojíc a jeden vždy má voľno. V tomto kole je to Tatran Prešov, ktorý mal hrať s košickými Crows pôvodne. Koniec oddychového času. Tak sa pozrime, čo naordinoval Peter Dudaš svojim zverencom. Michal Holdoš na strede. Na krajných spojkách Mikola Melník a Lukáš Rakús. Agresívna, vysunutá obrana Šale. Páči sa mi, ako Šimon Michnevič dobieha so svojím krídlom. Nepustí ho za vysunutých spoluhráčov. Teraz mohol trošku pomôcť, pretože tam sa to žiadalo. Tam bol príliš veľký priestor. Pozrime sa ešte raz. Aj Bleho sa snažil uhnúť, neviem prečo. Souček tam ostal úplne sám na svojho hráča. Mal celé brankovisko k dispozícii. No a pozeráme sa aj na zmenu. V domácej bráne Stanislav Sobka vystriedal Simona Cerovského. Mikola Melník zostáva stabilný. Nie je dôvod ho meniť, pretože zaznamenáva v tomto zápase už tretiu sedmičku. Kontaktný gól Sporty Hlohovec. V 21. minúte 11-12 z pohľadu hostí.
by Hlohovec dokázal v dnešnom stretnutí vyhrať. A ŠKP prehrá na palubovke Košíc. Souček dáva druhý gól medzi tým. Tak by sa nám zmenil tým na štvrtom mieste. No, ale pozrite sa, čo si dovolil. Štepán Souček v krátkom slede. Ďalší gól v priebehu, dá sa povedať, niekoľkých sekúnd. 19-ročný, talentovaný český juniorský reprezentant, rodák z Olomouca, odchovanec házenej Veľká Bystrčice a prišiel do šale zo Zubří. Krásna strela skúseného Michala Holdoša, jeho druhý gól v dnešnom stretnutí. Znižuje na 12-14. Z pohľadu hostí naťahuje však šala, ktorá môže ísť z tohto útoku už do trojgolového vedenia. Takto si to určite tréner Peter Dudáš nepredstavoval, nakoľko Hlohovec pricestoval do šale v plnej zostave so všetkými kľúčovými hráčmi. Souček skúšal zo zeme, ale neprekvapil Lukáša Gálika. Ten je pozorný. Moldož na Melníka. Tam je veľký priestor pre krídlo, ale Vladimír Cvičela strieľa mimo šalianskej brány. Takže ani z tohto pokusu napokon gól nebol, napriek tomu, že Vladimír Cvičela mal tam nádherný, dá sa povedať, luxusný spojkový uhol. Nádherné solo Filipa Bleha, z ktorého rezultuje vylúčenie Mikolu Melníka. Domáci teda budú hrať presilovku navyše. Sedmička nariadená jej exekútorom Tomáš Bogár. Gálik zostáva v bráne. A Tomáš Bogár úspešný aj do tretice. Okrem troch premenených sedmičiek má na svojom konte ešte ďalšie tri góly z hry. Na to, že sa nám končí 23. minúta, tak Tomáš Bogár už má na konte 6 gólov. To je počet, ktorý zvyknú mať kanonieri niektorých iných tímov za celý zápas. Rakus branil ho Magdolen. A to bude dvojka aj na druhej strane. Príliš premotivované to bolo zo strany Samuela Demčáka, ktorý si tam vyskočil na Jakuba Antalu. Samuel Demčák inkasuje dvojminútový trest, no a pomer síl na oboch stranách sa nám tak vyrovná na minútku a 11 sekúnd. Potom ešte Hlohovec bude chvíľočku hrať presilovku. Jakub Antala tam preskočil ako srnka medzi dvoch hráčov. Strieľa svoj druhý gól v dnešnom stretnutí. Posúva Hlohovec na dva góly. Štepán Souček vybral sa medzi dvoch hráčov. Je to teraz v tejto fáze trochu pomalé. Šala hra bez brankára, ale nedokážu si jej hráči vypracovať vyloženú streleckú príležitosť napriek tomu, že brániacich hráčov Hlohovca je len 5. Toto bolo príliš riskantné na Lužicu cez niekoľko rúk a nie je z toho gól. Do prázdnej brány. Myslím, že to bol práve Jakub Antala, ktorý si všimol, že brána šala je prázdna. V tejto chvíli už vylúčený Melník späť. A šala bude hrať v oslabení ešte 33 sekúnd. Souček neskutočne obišiel Lukáša Rakúsa, ktorý dostáva dvojminútový trest.
Je to už druhý v dnešnom stretnutí. Tak, toto bolo veľmi odvážne a vyplatilo sa. Nejak sa nám to vrece s dvojkami roztrhlo. Pribúdajú tie dvojminútové tresty. Teraz je prázdna brána Hlohovca. Jakub Antala nemal teraz veľmi komu prihrať. Skúšal to cez bránkovisko na Cvičelu. Ale pozorný bol Šimon Michnevič. Krásny gól Lukáša Pechyho. Nedal absolútne žiadnu šancu Cerovskému. Hlohovec opäť ukrojil z toho náskoku na dva góly. Potrebuje teraz ubrániť. Hlohovec už hrá v plnom počte. Respektíve ešte stále nie, aj keď na našej časomiere už vypršal ten trest. Lúžica sa presadzuje z pivota. Krásne ho tam našiel Daniel Magdolen. Hostia s prázdnou bránou. Opäť posunul Antala prihrávku Pechymu, ale toho si vyčíhal Cerovský. Stav sa teda nemení. Šala vedie 17-14. A navyše je pri lopte. Hlohovec má ešte aj vylúčeného hráča a to ešte 20 sekúnd. Tak to bola neskutočná paráda od Součka opäť, ale Michnevič to teraz prehnal s technickou strelou, nevyzrel na Lukáša Gálika. Veľmi dôležitý zákrok hlohovského brankára. 3 minúty pred koncom prvého polčasu. Melník skúšal uvoľniť svojho pivota. Adam Antala. Možno mu chýbal ten krôčik do lopty. Takmer získal Holtož loptu. A toto bude nad bránu. Daniel Magdolen, to bola veľmi pekná spolupráca. Šalanov, Magdolen tam opäť naznačoval prihrávku. Napokon išiel sám, oklamal súperovú obranu. No ale prehodil celú bránu. Ešte raz ten zákrok Cerovského. A máme tu ešte oddychový čas, ktorý si berie domáci tréner Štefan Kelemen. Pozrime sa zatiaľ do ostatných hál. V 27. minúte HK Košice vedie nad ŠKP Bratislava 13-9. Modrá nad Považskou Bystricou stále vedie v 26. minúte, aj keď najtesnejším rozdielom 10-9. Nové Zámky nad Topolčanmi v 27. minúte 11-8 a Záhoráci Bojnice 26. minúta nerozhodný stav 9-9. A to znamená, že Bojničania dotiahli. Tak uvidíme, ako sa napokon skončia dnešné zápasy. Šali sa skončil oddychový čas domácich. Bude sa ešte pokračovať. 2 minúty zostávajú do konca prvého polčasu. Šala vedie 17-14 a má príležitosť pridať z tohto postupného útoku ďalší gól. Demčák na Magdolena. A ten opäť netriafa bránu.
k tomu dnes tie strely troška lietajú nad. Hovorovaný Mikola Melník, 9-metrový hod. Pinute už opäť Adam Antala. Holovčania tradične vystriedali. Výborná obrana v šale. Štepán Sovček. Dáva si pozor špeciálne na Lukáša Rakusa, ktorému to aj v dnešnom zápase z diaľky ide. Fantastická obrana domácich. Zatiaľ sa darí prerušovať Šalanom akcie Hlohovca. A teraz získavajú loptu. Magdolen našiel vpredu Šimona Michneviča. A fantasticky Lukáš Gálik. Lopta sa odrazila za autovú čiaru a to znamená, že domáci zostávajú pri lopte, majú ešte zo pár sekúnd do konca prvej časti. Demčák, tak to bola parádna strela. Šala vedie o 4 góly a je tu koniec prvého polčasu, ktorý vyhrávajú domáci 18-14. Tak to je asi priebeh, ktorý si samozrejme Peter Dudáš, ale ani jeho zverenci takto nepredstavovali. Veľmi silnou zbraňou v dnešnom zápase, aspoň teda v jeho doterajšom priebehu, je domáca obrana, ktorá je mimoriadne agresívna, vysúvajú domáci hráči, ale dokážu si výborne preberať krídla, nepúšťajú zbytočne do zábehov za vysunutých spoluhráčov svoje krídla. Brankár Cerovský zatiaľ tiež robí, čo môže, má na svojom konte zo pár veľmi pekných a dôležitých zákrokov. No a potom samozrejme mladí hráči Šale plný síl vyrážajú do rýchlych kontier a z nich sú úspešní, aj keď teraz sme sa pozerali zrovna na rýchlu kontru Hlohovca zakončenú Lukášom Pechym. Aj toto bola krásna akcia. Lukášovi Pechymu sa nepodarilo vypichnúť loptu a Tomáš Bogár z toho ťažil. Šimon Michnevič. To sme videli tiež nieraz v tomto zápase. No, veľmi som zvedavá, čo prinesie druhý polčas. My sa vám samozrejme na jeho začiatku opäť prihlásime obrazom aj zvukom. Veď hej, nehovorím. Lyžuješ extraordinárne, ale na týchto historických telemarkoch by si to zajtra na svahu nedala. Alebo? No veď tipni si. A k tomu hovorím vysoká peta. V klube Nike vám každý deň vrátime až 10 eur. Peťa je víťazenie. Zábava vždy po ruke? Áno, s rýchlym internetom a jedinečnou svantelkou to roztočíte všade. Teraz aj so zľavou 4 eurá mesačne. Prejdite k nám a plaťte menej. Svan. Začal sa nám druhý polčas stretnutia predposledného kola základnej časti. Po úvodnej 30-minútovke vedie domáca Šala nad Hlohovcom 18-14. V prvom polčase ťažila najmä z kvalitnej obrany. Videli sme veľmi pekné akcie v úvodnej 30-minútovke, tak uvidíme, ako sa tento zápas napokon vyvinie. Hlohovec má na 5. mieste tabulky rovnaký počet bodov ako 4. EŠKP, ktorý dnes bojuje na palubovke HK Košice. Šala zatiaľ pod čiarou, ale ak by tento zápas dotiahla do víťazného konca, tak by bola už len o bod za 8. modrou. A teraz táto akcia na Bogára nevyšla. Išlo to cez 3 ruky a napokon za čiaru. Možnosť pre Hlohovec Lukáš Rakus, zastavený Štepánom Součkom. No,
Bolo to také, by som povedala, dosť nešetrné. Našťastie pre Štepána Součka sa to neskončilo ďalším dvojminútovým trestom. V prvom polčase ich rozhodcovia udelili 5. Zastavený Lukáš Rakús. 9-metrový hod z Porta Hlohovec. Nikola Melník, Lukáš Rakús a Michal Holdoš na spojkách. Adam Antala v pivote preniesol loptu na opačnú stranu. Vladimír Cvičela mohol strieľať. Volil radšej prihrávku, možnosť pre Lukáša Pechyho a na drzovku k bližšej žrdi prekonal Simona Cerovského. Lukáš Pechy svojím tretím gólom v dnešnom stretnutí. To bude útočný faul. Samuel Demčák išiel príliš blízko. V Lohovskej obrane narazil do dvoch brániacich hráčov. Získal loptu. Veľmi agresívne a tvrdo vyrážajú hráči Šale dopredu. Snažia sa kúskovať hlohovskú hru a aj sa im to v prvom polčase darilo. Aj na základe toho si dokázali vytvoriť náskok. Cvičela je prekonal Cerovského. Možnosť pre Šalu. Vladimírovi Cvičelovi v tomto zápase zatiaľ nevychádza koncovka podľa jeho predstav. To bol dravý prienik medzi troch brániacich Hlohovčanov. Zo strany Štepána Součka, ktorý vybojoval 7-metrový hod. Naznačil prihrávku, obložil si Mikolu Melníka, no a dvojica Holdoš Rakús zareagovala neskoro. Šimon Michnevič, autor dvoch úspešných sedmičiek v prvom polčase, proti Lukášovi Ľubovi. Opäť volil technickú strelu. Má pestrý repertoár v tomto smere. Posúva domácich znova na 4 góly. Rovnako 3 sedmičky premenil v prvom polčase aj Tomáš Bogár a rovnako tak aj Mikola Melník. Na opačnej strane zatiaľ z tejto štatistiky všetci 100%. Mikola Melník si vybojoval ďalšiu sedmičku za bránenie v brankovisku, ukazujú rozhodcovia. Martin Lúžica ho bránil už v šestke, no a opäť bude exekútorom on sám. No asi som to zakrikla, alebo čo? Pred malou chvíľou som spomenula, že zatiaľ 100% všetci sedmičkári v tomto zápase až teraz. Nádherný zákrok Simona Cerovského, ktorý dokázal zneškodniť strelu Mikolu Melníka, aktuálne najlepšieho kanoniera v tej priebežnej streleckej tabulke. 129 gólov v 17 zápasoch má na konte Mikola Melník. Hneď za ním Šimon Michnevič zo Šale, treba povedať. Ten má zatiaľ 108 presných zásahov. Samozrejme sú to ešte góly napočítané pred týmto duelom, takže sa im ďalšie pripíšu na konto po tomto zápase. No a toto bola zbytočná strata. Daniel Magdolen celou prihrávkou o zem nejakým spôsobom nevyča a toto nevyšlo. Faulovaný Mikola Melník. Martin Straňovský a na štvrtom Patrik Hruščák z HK Košice. Jeden má stovku gólov, druhý 99. Piatý Tomáš Čur, kanonier modrý. Šiestý Martin Briadka z Považskej Bystrice. Siedmy Dávid Mišových, modran. Osmy Michal Blaho z Bojníc. Na deviatom mieste Lukáš Pechy, ďalší Hlohovčan. Na desiatom Tomáš Bogár, ďalší Šalan. Takže aj v dnešnom zápase zbierajú kanonieri ďalšie cenné góliky do svojich štatistík. Pozeráme sa ešte raz na tú zneškodnenú sedmičku. Ruka rozhodcov je hore a to znamená, že signalizujú pasívnu hru. Všetko zobral na seba Mikola Melník. Svojím piatým gólom v dnešnom stretnutí znižuje na 16-19. Pekne si tam obišiel Demčáka, ktorému neprišiel nikto na pomoc, zostal osamotený, no a to samozrejme dokázal využiť. Top kanonier Mikola Melník.
Tomáš Bogár. Na Štepána Součka. Demčák. Medzi nohy Lukášovi Ľubovi, ale zostáva ležať. Na zemi po zrážke s Michalom Holdošom. Narazil tam do Holdoša a myslím, že pri tom dopade Michal Holdoš cez neho dopadol na zem a je troška väčší rozmermi určite ako Demčák, takže tam prišlo k nejakému nepríjemnému kontaktu, no a vzhľadom na to, že bol Samuel Demčák ošetrovaný na palubovke a bola prerušená hra, tak nebude môcť tri útoky nastúpiť. V tom prípade posunul svojim gólom Šalu opäť do štvorgólového vedenia. Bol to v tomto zápase už tretí presný zásah Samuela Demčáka. Rakús na Péchyho, ale tá prihrávka nebola ideálna. Ideálna už bola na Cvičelu a až teraz to vyšlo Vladimirovi Cvičelovi. Preň ho osobne určite. Veľmi dôležitý gól nie len teda pre Sportu Hlohovec. Fantastická obrana v podaní Marcela Maceka. Vybojoval čisto loptu Rakús. Na Holdoša, ktorý ale nastrelil len vonkajšie sito cerovského brány a dostal krč do nohy. Už mu tam utekali na pomoc Simon Cerovský. So Štepánom Součkom. To bolo pekné, ako zareagovali obaja. Okamžite pribehli na pomoc Michalovi Holdošovi. Ten už našťastie na nohách. Nepríjemný krč mu spôsobil problémy pri tom dopade po strele. Naťahuje opäť Šala, ktorá vedie 20-17 v 38. minúte. Parce v zábehu, Souček našiel Lužicu, ten sa dokázal nádherne otočiť a vybojoval ďalšiu sedmičku. Vynikajúco hra dnes šalianský pivot Martin Lužica. Ročný mladý hráč, ktorý bol pôvodne ľavou spojkou. Parametre na to samozrejme má, ale pozične hraje na pivote veľmi dobrá. Vždy je výhoda pri tých vyšších pivotoch, že mu môžete nadhadzovať lopty nad brankovisko, Lužica ich dokáže spracovať do jednej ruky. No a exekútorom tejto sedmičky Šimon Michnevič. Proti nemu Lukáš Gálik aj vystihol smer, ale Michnevič hádže tie sedmičky parádne. Ešte sa ani raz nepomýlil. Štvrtá premenená z jeho ruky v dnešnom stretnutí 21-17 pre domácich. Okrem toho ešte Šimon Michnevič zaznamenal 3 góly z hry, takže celkovo má na konte 7 presných zásahov. Toto bolo vysoko nad z ruky Mikolu Melníka. Hlohovčania sa snažia samozrejme čo najskôr skresať z toho náskoku, ale nedarí sa im to. Ako som spomínala, Šala dnes výborne bráni. Dokáže po niekoľkých prihrávkach súpera prerušovať a tým pádom už dostáva Hlohovec pod tlak, pretože pri tej signalizácii pasívnej hry už to musí niekto zobrať na seba a tá pozícia na strelu, povedzme si, že nie je samozrejme úplne ideálna vtedy. Magdolena na Součka, Bogár. Krásne to urobil Tomáš Bogár, pretože túto strelu nemal šancu hlohovský brankár vidieť. On išiel vyložene spoza hráčov. Okamžitá odpoveď z ruky Mikolu Melníka, ktorý ale nastrelil iba žrť cerovského brány. No a reaguje aj tréner hostí Peter Dudáš, ktorý si berie svoj druhý oddychový čas. A my tak máme priestor pozrieť sa, ako sa darí zvyšným tímom. V dnešných zápasoch 42. minúta v Košiciach HK vedie nad EŠKP Bratislava 22-14. V modre
Považská Bystrica v 36. minúte vedie najtesnejším rozdielom 15-14, čiže Považania zrejme zvládli úvod druhého polčasu lepšie. Nové Zámky vedú v 39. minúte nad Topolčanmi 18-13. No a Záhoráci prehrávajú v 37. minúte na domácej palubovke s Bojnicami v súboji dvoch nováčikov v aktuálnom ročníku najvyššej súťaže. 13-15. Bojničania teda tiež otočili, prehrávali v prvom polčase, síce tesne, ale prehrávali. No a teraz už vedú dvojgólovým rozdielom. Tiež zaujímavý súboj. Medzi tým v modre vyrovnané. 15-15. Venujme sa už ale tomuto nášmu zápasu, ktorý sa hrá v Šali, v ktorom Hlohovec prehráva už 17-22 aj po tejto strele Michala Holdoša. Vpredu Martin Lužica dostáva perfektnú prihrávku od Tomáša Bogára a Šalania zatiaľ v obrovskej pohode. Takto Bogár zneškodnil strelu Lukáša Rakusa. Paráda. Veľmi obetavý blok Tomáša Bogára. 20-ročného krídelníka, ktorý zahrá aj na spojke. Toto už ale bude dvojka pre Perceho. Áno, je to tak. To bol veľmi nešetrný zákrok. Marian Perce potrestaným hráčom. Potom, ako sa zo zeme pozviechal Lukáš Rakús, bude to aj sedmička. Nie, bude to deviatka. Marian Perce oslabil svoj tím. A je tu možnosť pre Hlohovec. Presilovka na začiatku 41. minúty. Jakub Antala, Michal Holdoš a Mikola Melník na spojkách. Príležitosť pre Cvičelu. Ide do toho. Prvý gól sa mu podarilo streliť po troch neúspešných strelách. Z veľmi slušných, samozrejme, streleckých pozícií a uhlov. Bolo vidno, že ho to samozrejme veľmi štve a mrzí. Potom sa už ale chytil jednou peknou strelou. No a teraz mu to vyšlo aj po druhýkrát. Potreboval Vladimír Cvičela dať gól a potom to už pôjde. No a Šalania sa neponáhľajú. Nehrajú no, v tejto chvíli bez brankára. To znamená, že petica šalianských hráčov proti šestici brániacich Hlohovčanov. Tak to nie je jednoduchá situácia, samozrejme. Bleho. No, 9-metrový hod. Ruka rozhodcov hore, musí niekto do koncovky. Magdolén, vbehol mu tam. Šimon Michnevič. No a to samozrejme už nebol čas na prípravu nejakej ideálnej pozície. Šala sa musí vrátiť. Sekúnd ešte bude mať vylúčeného hráča Marian Perce. Tým potrestaným Mikola Melník. Strieľa tretí gól z hry, ďalšie tri. Má na konte zo sedmičiek. Našiel tam tú medzeru. Už bolo neskoro na ten blok. Filip Bleho to myslel síce dobre, ale nestihol. Mikolovi Melníkovi stačí aj maličký priestor na to, aby dokázal zo zeme trafiť petelicu, ktorú brankár nevidí. Demčák, Šala už hrá v plnom počte, Lúžica v pivote. Toto bolo príliš rýchlo. Magdolén strieľal z nepripravenej pozície, zblokoval jeho strelu. Michal Holdoš a rozhodcovia posielajú Hlohovec rozohrať z miesta priestupku. Ešte striedanie obrana útok. Adam Antala už opäť na svojom mieste, a teda v pivote. Posunul pekne na Antalu a vynikajúco Simon Cerovský. Parádny zákrok domáceho brankára, ktorý prišiel do Šale v lete minulého roka ako posila z prvoligového Martina z týmu Lídra.
prvej ligy. Martin vychoval množstvo veľmi kvalitných hádzanárov, nemá však zatiaľ extraligové ambície. Postúpil dokonca až do štvrťfinále slovenského pohára, potom žiaľ, ale nemal ako pre COVID, študijné povinnosti a tak ďalej. Toto stretnutie odohrať, no a Šalania teraz už neviem koľký krát neúspešný v útoku, za to ale poctivým návratom do obrany všetko kompenzujú. No a reaguje aj domáci kormidelník Štefan Kelemen, ktorý si berie tiež svoj druhý oddychový čas v dnešnom stretnutí. Ten využije samozrejme aj tréner hosťujúceho celku Peter Dudáš. Medzi tým sa situácia vyvíja nasledovne. V 47. minúte vedie HK Košice doma na svojej palubovke nad SKP Bratislava 26-18. Modra prehráva s Považskou Bystricou v 41. minúte 16-18. V 44. minúte Nové Zámky vedú nad Topolčanmi 23-15. Zámčania sa teda už trhli. No a 41. minúta sa hrá na palubovke Záhorákov v súboji dvoch nováčikov. Domáci prehrávajú s Bojnicami 15-18. Takýto je priebežný stav dnešných stretnutí 21. a teda predposledného kola základnej časti Nike Handball Extraligy, a teda najvyššej domácej hádzanárskej súťaže mužov. Voľno v tomto kole má Tatran Prešov, úradujúci majster, ktorý je už jasným víťazom. V základnej časti už ho nemôže nikto dobehnúť. Tatran Prešov ešte nestratil v aktuálnom ročníku ani jeden bod, ani jediný bodík, ani raz neremizoval. Všetko, len samé víťazstva. Akurát v semifinále slovenského pohára prehral v sedmičkovom rozstrele z HK Košice, a teda od roku 2006 prvýkrát sa úradujúci majster neobjaví vo finále slovenského pohára, teda druhej najvýznamnejšej domácej trofeje. Šimon Michnevič. Tak, ten už to má tiež veľmi pekný, pestrý strelecký účet. Toto bol jeho štvrtý gól z hry. Rovnaký počet nastrieľal aj zo sedmičiek. Navyše technická chyba. Šala sa neponáhla. Hlohovec sa stihne už vrátiť. Šimon Michnevič počkal si na pohyb Lukáša Ľubu. A myslím, že to smerovalo k bližšej žrdi, tá strela. 24-19 vedú zverenci Štefana Kelemena v 45. minúte nad Hlohovcom. No tieto zadovky sú parádne zo strany šalianských hráčov. Dvojka pre Jakuba Antalu. Pochválme aj domáceho pivota Martina Lúžicu. A táto prihrávka Součka, tak to ani nemusím komentovať, to je paráda. Už musel zatiahnuť Jakub Antala tú brzdu aj za tú cenu, že na to doplatil vylúčením. No a petica statočných Lohovčanov sa teraz bude musieť brániť početnej prevahe. Tomáš Bogár mohol ešte prihrať do krídla. Ustrážil si ho Marcel Macek, to je výborný defenzívny hráč, veľmi obetavo bráni. Tento Hlohovčan teraz má na starosti pivota Martina Lúžicu. Parádna strela Bogára, myslím, že tam bol teč. Brankár nemal šancu, pretože takáto strela zmení smer. No a Bogár je pri chuti. Právom s reprezentačnou pozvánkou. Tento hráč, ktorý je použiteľný na spojke, na krídle. Je to ľavák, má rýchle nohy, fantasticky bráni. Neviem ešte čo, aké superlatívy by som mohla na jeho osobu povedať, ale všetky platia. Michal Holdoš. Lukáš Rakús, tak to bola krásna strela. Štvrtý gól Lukáša Rakúsa v dnešnom stretnutí. Znižuje na 20-25 z pohľadu hosťujúceho Hlohovca. To bola odvážna prihrávka. Štepan Souček je nesmierne kreatívny. To sa mi veľmi páči.
stále niečo dokáže vymyslieť, čo ešte aj dobre vyzerá. No a Martin Lužica koľkýkrát už v dnešnom zápase vybojoval 7-metrový hod. Táto prihrávka Daniela Magdolena mala oči, fantasticky to urobili Šalania. Bogár teraz exekútorom 7-metrového hodu a zostáva neomylný. Štvrtá premenená sedmička z jeho ruky. A k tomu ešte 1, 2, 3, 4, 5. 5 gólov z hry, 9 gólov. Tomáš Bogár, paráda. Výborný výkon slovenského reprezentanta. Spoločne s Lužicom teraz dokázali prerušiť Michala Holdoša. Mohovec už v plnom počte. Mikola Melník nemal komu. Nemal komu, ale bol samozrejme faulovaný. Lohovec zostáva v útoku. Strela zo zeme, tieto on ovláda Mikola Melník, ale Cerovský si dáva pozor. S problémami Lukášovi Rakusej pískané dvojité hranie. Lopta mu tam zatancovala v rukách. Technická chyba teraz obrala Sportu o možnosť ukrojiť z toho hrozivého náskoku. Šala vedie už o 6 gólov. Začala sa nám 49. minúta, toho času je stále menej. Dnes ale objektívne treba povedať, že Šala je lepším tímom. V tomto zápase určite. Magdolén. Bogár. A to bol útočný faul pískaný. Tam zrejme Michal Holdoš nie je v poriadku. Zrejme sa ešte raz na tú situáciu. To sú tie kríže, áno. Tam bol ťuk Mariana Perceho. Áno, to, čo rozhodcovia pískali, to bol ten útočný faul, no a zrejme trafil Michala Holdoša do nejakého miesta, ktoré nemá úplne v poriadku. Michal Holdoš ale bude pokračovať v hre. Teraz má tam priestoru dosť, posúva ešte na Patrika Pauka, myslím, že to bol. Patrik Pauk hral vynikajúco na palubovke úradujúceho majstra. Bral situácie na seba, mal vynikajúcu úspešnosť strelby, teraz mu to ale nevyšlo, žiaľ. Dobre tam naznačil Perce, že pôjde do kontaktu, nakoniec ho nechal. Ale samozrejme, psychika tiež robí svoje. Je to veľmi nepríjemná situácia, pretože si chcete zlepšiť uhol a niekto tam stojí, ktorý sa síce potom uhne. Ale už nejdete do toho tak, ako by ste išli, keby tam bol voľný priestor. To boli kroky. Štepán Savček dopadol skôr, ako vypustil loptu z ruky a to bolo porušené pravidlo o krokoch. No a nekompromisne Lukáš Rakús. Doslova sa preštrikoval medzi brániacich šalianských hráčov. Píska sa. Rozohrať po gole zo stredu. Ešte raz ten dravý prienik Lukáša Rakusa. Napriek tomu, že Simon Cerovský kopíroval ten jeho pohyb aj strelu, tak tá bola tak razantná, že nemal šancu. Martin Lužica sa tiež zapája do rozohrávky. Bogár posúva ešte na Magdolena a fantastický zákrok hlohovského golmana Lukáša Ľubu. Dopredu môže ísť Mikola Melník, posúva ešte na Rakúsa a to je to jeho typické kladívko. Ťahá ruku až z dola. A napokon ešte tú strelu dokáže zápestím dotiahnuť. Pozrite sa, odkiaľ on ťahá ruku. Tak to by to malo byť. Človek nemusí mať 2 metre a dokáže strieľať z 11-12 metrov bez problémov. Zábeh krídla.
Patrik Moravec tam záškodničí, ale druhý pivot. No ale tam zle dopadol, myslím, že to bol Štepán Souček, rozhodcovia to nechávajú tak, to už boli tiež kroky, pretože Marcel Baran nespracoval tú ťažkú prihrávku. Štepán Souček odchádza na striedačku. On tam nejako zle došlapol, pretože nikto som mala pocit, že pri ňom nebol v tej chvíli. No. To bude členok. To ešte raz ten pokus Marcela Barana. No, to nevyzerá vôbec dobre so Štepánom Součkom, ale vyzerá to, že rozchodí ten členok. Členok veľmi bolí. Tam sú všelijaké drobné šliašky a keď je to len našťastie v úvodzovkách výron, aj tak máte nejaký čas pauzu, ono to hneď opuchne, členok veľmi bolí ten prvý moment. Bleho na Bogára, ten už číhal, kde má Magdolena. Opäť Tomáš Bogár skúsil podstrel, vynikajúci Lukáš Ľuba. No ale z dorážky Martin Lužica, toto je dnes jeho zápas tiež. Fantasticky hrá šalianský pivot. Veľmi spoľahlivo. V obrane aj v útoku vybojoval nesmierne množstvo 7-metrových hodov, z ktorých potom ťažili jeho spoluhráči a tradiční exekútori. Šimon Michnevič a Tomáš Bogár, šalania, zatiaľ na sedmičkách 100%. Nikola Melník premenil 3, ale štvrtú už nie. Zneškodnil jeho strelu Simon Cerovský. Teraz ale nestačil na túto petelicu, ktorú vyslal Mikola Melník smerom na šalianskú bránu. Výborný pohyb Adama Antalu, na ktorý obrana zareagovala. Otvoril sa priestor a ten využíva Mikola Melník na svoj 7. gól v zápase. 23-27. Hlohovec teda stiahol na 4 góly. Na ťahu sú však domáci. Magdolen, Bogár. Ó, trafil spojnicu brány. Dopredu štrieli Patrik Pauk. Ešte si to troška skomplikoval okolo Bleha. Napokon však dokázal prekonať Cerovského. No a reaguje samozrejme Štefan Kelemen, pretože Hlohovec dotiahol v krátkom slede na trojgólový rozdiel a na to, že teda Šala už vyhrávala aj o 5 gólov, tak toto sa samozrejme domácemu kormidelníkovi nepáči. Nastala taká mierna neistota po tom zranení členka Štepána Součka, ktorý patril ku kľúčovým hráčom Šale v doterajšom priebehu. Využíme opäť timeout na to, aby sme sa pozreli, ako to vyzerá na ďalších palubovkách v dnešnom 21. kole. HK Košice vedie nad SKP Bratislava 32-24 v 58. minúte. V modre beží 51. minúta. Domáci prehrávajú s Považskou Bystricou len o gól 20-21. Tam to musí byť naozaj veľmi dramatický súboj. 54. minúta. Nové Zámky vedú nad Topolčanmi 28-21. Záhoráci v súboji s Bojnicami dotiahli na rozdiel jediného gólu. Prehrávajú s Bojnicami doma na Záhorí v 50. minúte 18-19. No, zaujímavý súboj tiež, ktorý nemá ešte stále nejakého presvedčivo určeného víťaza. Takže toto sú dva najvyrovnanejšie súboje dnes. Modra s Považskou a Záhoráci s Bojnicami. Tento súboj medzi Šalou a Hlohovcom, a teda medzi 9. a 5. celkom Nike handball extraligovej tabulky je zatiaľ v režii Šale. Ale samozrejme tento timeout nasledoval po tom, čo Hlohovec dotiahol v krátkom slede na 3 góly a je teda v psychickej výhode. Aj hráči ožili v obrane, citeľne. No, Souček tam zadrobčil, kroky mu pískajú rozhodcovia, vpredu už Patrik Pauk, ale neprekonal Cerovského. Dvojminútový trest pre koho?
No, toto sme nevideli. Tak to bolo krásne od Michala Holdoša, ktorý prišiel za rozhodcom a priznal sa, že on zle doskočil, že tam nebol faul a vlastne zachránil tak jedného zo šalanov pred dvojminútovým trestom. Tak toto je naozaj gesto fair play. Aj Slovenský zväz hádzanej vyzýval fanúšikov, aby si takéto gestá pamätali a posielali ich na Slovenský zväz hádzanej, pretože sa budú vyhodnocovať. Aj takéto gesta fair play totiž patria k športu a klobúk dolu. Videli sme tu tiež situáciu, keď Michal Holdoš dostal krč, zostal ležať na palubovke a okamžite pribehli k nemu absolútne v sekunde dvaja šalianskí hráči na pomoc, bez toho, že by čokoľvek im ktokoľvek hovoril, lebo to sú presne tieto gesta, ktoré robia šport takým krásnym. Tomáš Bogár si pripisuje ďalší presný zásah. Siela opäť domácich do štvorgólového vedenia. Nikola Melník. Michal Holdoš sa mu tam snažil odsloniť. Obrana šale. Veľmi kompaktná, veľmi dravá. Darí sa jej prerušovať po pár prihrávkach akcie Hlohovca v zárodku a to je pre každého súpera veľmi nepríjemné. Opäť sa potvrdzuje, že obrana je základ hádzanej. Nikola Melník z diaľky krásne. Tieto strely brankár nevidí. Nikola Melník. Perfektný, čo sa týka strelby z diaľky a on to navyše strieľa zo zeme na to, že nepatrí k najvyšším spojkám. Tú ruku má úžasnú. A brankári presne. Tento typ strely nemajú šancu vidieť spoza braniaceho hráča. Nemčák na Součka, ten už je našťastie na palubovke. A teda ten jeho výron členka našťastie nebol vážny. V zábehu Šimon Michnevič. Souček vyslal petelicu vynikajúci Lukáš Ľuba. A pochválme aj Lukáša Rakusa za tú odrazenú loptu. Faulovaný Nikola Melník. Aj preto tá prihrávka smerujúca na Lukáša Rakusa nebola presná. A je tu timeout. Máme oddychový čas ďalší. Ktorý samozrejme využijú oba celky. My ho samozrejme využívame aj na to, aby sme vám mohli v zostrihu priniesť najkrajšie momenty uplynulých situácií. Patrik Pauk a jeho rýchly protiútok. No, ale tento druhý už mu nevyšiel. Prestrelil celú bránu. Pozrime sa teda opäť zase, ako to vyzerá na zvyšných palubovkách. V Košiciach je koniec. HK zdolal ŠKP Bratislava 32-26 a to znamená, že zostáva na druhom mieste tabulky, pretože pred tretou Považskou Bystricou má náskok 2 bodov. Považská Bystrica hrá v modre. V 55. minúte vyhráva len najtesnejším rozdielom jednogólovým 22-21. To musí byť zaujímavý, veľmi zaujímavý súboj, aj vzhľadom na to, že nepadá až toľko gólov. Nové Zámky, Topolčany, tam je 58. minúta, Zámčania vedú 29-24. Príležitosť pre Patrika Pauka a prekonáva aj Stanislava Sopku, ktorý vystriedal Simona Cerovského. Druhý gól Patrika Pauka v dnešnom stretnutí. No a Záhoráci, Bojnice, 53. minúta, 18-20. Bojničania vedú o 2 góly. V šali sa hrá 58. minúta, je nariadený 7-metrový hod za faul na prenikajúceho Filipa Bleha a na 2 minúty vylúčený Michal Holdoš.
ktorý už len zatiahol ručnú brzdu, pretože sa rútil. Filip Bleho absolútne nikým nebránený. Snažil sa ho Michal Holdoš zastaviť aj za cenu faulu. Lukáš Gálik opäť prichádza do brány a proti nemu opäť Šimon Michnevič. Ten už 4 sedmičky dnes premenil. A premieňa aj piatu. 100% Šimon Michnevič. V tabulke kanonierov na priebežnom druhom mieste za Mikolom Melnikom. Takže tento súboj nie je len súboj Šale a Hlohovca, ale aj dvoch aktuálne najlepších kanonierov najvyššej súťaže. Zranený Jakub Antala, poradil si s ním Samuel Demčák, Mikola Melnik. Lukáš Rakús doslova priklincoval Simona Cerovského. Rakúsovi to z diaľky ide, na konte má v tejto chvíli 7 gólov. Hlohovec znížil na 2 góly 2 minúty pred koncom tohto duelu. Má však vylúčeného a to okamžite využíva Štepán Souček. 5 gólový v tejto chvíli. Macek ešte posunul na cvičelu a ten technicky dokázal prekonať Cerovského. Rozdiel opäť dvojgólový. No a Filip Bleho zostáva na palubovke. Už je na nohách, zrejme tam inkasoval nejaký úder do tváre. Pozrime sa. Z tohto pohľadu to nebolo vidno, ale tam už ležal Filip Bleho. Rozhodcovia zastavovali čas a... Ešte dohovor delegáta smerom k rozhodcom bývalého rozhodcu Petra Dvorského. Hre sa bude pokračovať. Pri lopte Šala, Hlohovec v početnom oslabení ešte 35 sekúnd. No a v hale v Šali zostalo hrobové ticho. Bolo veľmi riskantné a hlavne taká plítka bola tá prihrávka na Bogára. Souček. Krásne na Lúžicu. A domáci pivot zaznamenáva štvrtý gól. V dnešnom stretnutí okamžitá odpoveď z ruky Mikolu Melnika. Tak, teraz prestrelka. Je celá minútka. Dokonca Hlohovec vysúva osobne obranu. Fakticky sa nechal faulovať Tomáš Bogár. Nemajú sa kam domáci ponáhľať. Strata lopty by znamenala rýchly protiútok, ale to sa už nestane, pretože Tomáš Bogár pečatí dnešné víťazstvo v Šale. 32-29 zatiaľ. Tento gol platiť nebude, pískalo sa. Opäť bol pri lopte vynikajúci Lukáš Rakús. Veľmi obetavo hrá a vynikajúco strieľa z diaľky tento hráč. Lukáš Rakús. Tento gól ešte platiť bude. Takže napokon Šala vyhráva nad Sportov Hlohovec 32-30. Veľká radosť domácich hráčov, ktorí sa tak dotiahli. Zatiaľ jeden bodík na modru. Priznávam, že som si nevšimla, kto Bogár bol strelcom 32. gólu, ale čo sa týka Hlohovca, tu je ten Bogárov gól, ten, ktorým poistil víťazstvo Šale. Je to v podstate nepodstatné, až teraz tam nabehol. Áno, Rakús, Lukáš Rakús to bol. Svojím 2, 4, 6, 8 gólom v dnešnom stretnutí vynikajúco zahral Lukáš Rakús. Bolo to však málo, Hlohovec zapol až v tých záverečných minútach a to už mu neostávalo veľa času. Na obrat, povedzme si rovno, že Šala najmä teda v prvom polčase jasne dominovala. Dnešný zápas odohrala s veľkou chuťou. No a keď si pozrieme tie ďalšie výsledky,
Košičania vyhrali, to som hovorila. Modrá Považská 23-24. Tam je 60. minúta, čiže stále nie je koniec. Koniec už je v Zámkoch, ktoré vyhrali nad Topolčanmi 29-26 napokon. Záhoráci Bojnice 59. minúta 19-22. Tamto vyzerá na víťazstvo Bojnic už. Takže Bojničania majú ďalšie dva body. Stále nie je koniec modré. Toto ma veľmi zaujíma aj z hľadiska toho ďalšieho postavenia tímov. Čo je isté, prvý je Prešov, druhý HK Košice. Ten si udržal svoju pozíciu, pretože zdolal bratislavský ŠKP. Stále nemáme koniec. Považská stráca na HK Košice na tretej priečke. 28 má bodov, čiže 2 body. ŠKP Bratislava dnes prehral v Košiciach, a teda nemení sa mu ten bodový zisk. Má 20 bodov. Hlohovec takisto prehral, čiže ani Hlohovcu sa nezmenil ten bodový zisk. Takže Hlohovec nepreskočil Bratislavu. Zostáva 5. Nové Zámky dnes majú po dnešku teda ďalšie 2 body, a to znamená, že 17. Bojničania tiež budú mať ďalšie 2 body, čiže 16 držia sa na Zámčanov. No a Modra neviem. Šala v každom prípade má 12. V tejto chvíli má Modra 13. To by bolo veľmi zaujímavé, lebo pred nami je ešte posledné kolo základnej časti. Stále tu nenabehol koniec zápasu v Modre. Stále tu svieti 60. minúta, no ale my už budeme musieť končiť, veď tí, ktorí to sledujete, určite budete vedieť. V tejto chvíli je to odo mňa všetko. Prajem vám ešte príjemný zvyšok sobotnejšieho večera, no a opäť niekedy prihádzanej. Dovidenia, do počutia. Veď hej, nehovorím. Lyžuješ extraordinárne, ale na týchto historických telemarkoch by si to zajtra na svahu nedala. Alebo? No veď tipni si. A k tomu hovorím vysoká peta. V klube Nike vám každý deň vrátime až 10 eur. Peťa je víťazenie. Zábava vždy po ruke? Áno, s rýchlym internetom a jedinečnou svantelkou to roztočíte všade. Teraz aj so zľavou 4 eurá mesačne. Prejdite k nám a plaťte menej. Svan.